Takáto sláva bola v posledný septembrový deň v nemeckom Wörthe. Z výrobného pása zišiel prvý Actros novej 4. generácie, vyhovujúci emisnej norme Euro 6. S modelom Actros začala automobilka Mercedes-Benz oslovovať trackerov pred 15 rokmi a s každou generáciou im ponúkla niečo technicky dokonalejšie. Nedávno to prišli predviesť na Brnenský okruh. Za úsilie a konštruktérov dostal Actros doteraz 3 tituly Truck roka a s veľkou pravdepodobnosťou ho získa aj tento rok. Výsledky sa dozvieme ešte tento mesiac. Čím zaboduje? Aerodynamika, nové motory, náhonový reťazec, všetko optimalizované, takže sa nám podarilo dosiahnuť úsporu až do výšky 7%. Mercedes prešiel z vidlicových motorov do radových. Kabína je úplne optimalizovaná, čo sa týka aerodynamiky. Z pôvodnej nezostalo vôbec nič. Optimalizovaná je aj prevodovka, PowerShift 3. Samozrejme, to je technika. Druhý rozmer je školenie vodičov. Tieto školenia vodičov ponúkame štandardne a dobre vyškolený šofér ešte ďalších 8 až 10% vie ušetriť. Actros má 7 druhov kabín s rozličnou veľkosťou. Tá naj má označenie Megaspace. Jej vonkajšia výška je 4 metre a vnútorný objem 11,6 metra kubického, čo je momentálne európsky rekord. Šírka kabíny je buď 2,3 alebo 2,5 metra. Tu sú konštruktéri obmedzení európskymi predpismi limitujúcimi niektoré rozmery. O to usilovnejšie pracovali na jej dokonalej aerodynamike. Merania v aerodynamickom tuneli im zabrali až 2500 hodín. Už viete, že konštruktéri zvolili miesto doterajších vidlicových 6 a 8 valcov radové 6 valce s vyváženým a pokojnejším chodom. Ich výkonové spektrum je od 310 do 375 kW, krútiaci moment v rozsahu od 2100 do 2500 Nm. Pôvod majú v americkej pobočke Detroit Diesel a v japonskej spoločnosti Fuso, obe patria do koncernu Daimler AG. Aké sú dojmy tých, čo už s novým Actrosom jazdili? Auto sa správa, by som povedal, rozdiel ako medzi komfortnou limuzínou a mierne športovo naladeným podvozkom, čiže šofér naozaj veľmi presne vie riadiť. Pri vyhýbacom manévri to auto je oveľa stabilnejšie, čo vyplýva zo zmien, ktoré sú zapracované v novej konštrukcii tohto vozidla. A samozrejme zaujímavé sú aktívne výbavy ako dištančný radar alebo automatický brzdový aktívny asistent, ktorý vie vozidlo zabrzdiť, prípadne stop and go režim, kedy vozidlo samé zastane a znovu sa rozbehne v zápche napríklad a podobne. Actros má viacero technických bezpečnostných systémov, o ktorých sa zvykne hovoriť najmä pri aplikácii v luxusných osobných automobiloch. Lenže bezpečná jazda si vyžaduje rovnaké riešenia aj pre takéto obrovské vozidlá. Zoznam takýchto anielov strážnych je dlhý. Niektoré systémy sú v základnej cene, iné ako príplatková výbava. A ešte perlička na záver. Actros novej generácie má predpísané servisné prehliadky vždy po odjazdení 150 000 kilometrov.